Čaute, vítajte pri štvrtej časti poskladania Rubikovej kocky. V tomto kroku si vlastne dáme rohy na správne miesta. Čo to je? Roh je na správnom mieste vtedy, keď tento roh, napríklad tento roh ako vidíme pasuje, pretože oranžovo, modro, žltý roh sa nachádza medzi farbami oranžová, žltá a modrá. Tento roh pasuje. Tento roh napríklad tiež pasuje, pretože sa nachádza medzi farbami oranžovo, zeleno, červená a je takéto farby, ako vidíte. Takže a je vlastne oranžovo, zeleno, žltý. Takže je na dobrom mieste. Tu nejde o to, či je dobre otočený. Ako vidíme, nie je dobre otočený, ale to nevadí. Podstatné je to, že sa nachádza medzi tými troma farbami. Tento roh napríklad nie je na správnom mieste, pretože červeno, zeleno, žltý a nachádza sa medzi farbami červeno, modro, žltý, takže nie je na dobrom mieste. Tento roh tiež nie je na správnom mieste, pretože je červeno, modro, žltý a nachádza sa medzi farbami zeleno, červeno, žltou. Takže tieto dva rohy nie sú na správnom mieste, tieto dva rohy sú na správnom mieste. Z toho nám vyplýva, že si musíme otočiť tieto dva rohy. V tomto prípade nám môžu nastať viacero možností, dajme tomu asi 3 možnosti. Jedna z možností je, čo mám ja teraz, že musíme si otočiť tieto dva vedľa seba. Jedna z možností je, že si musíme otočiť takto dve protilahlé a ešte možnosť, že máme všetky dobré, alebo máme všetky dobré, alebo nejako to je porozhádzané inak. Ale to už väčšinou nezvykne byť. Toto je hlavná možnosť, že dve musíme otočiť. Takže, keď si ideme otočiť tieto dve, ako vidíme, si musíme otočiť, tak si chytíme kocku tak, aby tie, čo otáčame, čo sú tieto, dáme do pravej ruky, a tie, čo sú dobre do ľavej ruky. A keď máme dobre chytenú kocku, ako som povedal, tak ideme tento algoritmus. Čiže dole, doprava, dole, doľava, hore, doprava, hore, doľava, doľava. A teraz vidíme, že sme si vymenili tie dva rohy, čiže skontrolujeme, či všetky 4 rohy pasujú, tak tento roh pasuje. To vidíme hneď, že je dobre otočený, ten roh pasuje, lebo je modro-oranžovo-žltý a nachádza medzi farbami oranžovo-modro-žltou. Tento roh tiež pasuje, pretože je červeno-modro-žltý a nachádza sa medzi farbami modrá, červená, žltá. Tento roh takisto pasuje, pretože zeleno, červeno, žltý a nachádza sa medzi farbami žltá, červená, zelená. Pokiaľ máte tu možnosť, že máte protilahlé strany, tak vlastne chytíte kocku ľubovoľne, spravíte ten istý algoritmus, čo som robil, keď som vymenal tieto dva rohy. Chytíte vlastne ľubovoľne, dáte ten algoritmus, čo som ja robil, keď som vymenal tieto rohy, a potom by sa vám mali dostať do tej pozície, že by ste mali vymeniť tieto dva a tie dva vymeníte, ako som vám povedal. Takže toľko o týchto rohoch, tak čaute.